Čujte čo, čujte sa, čujte čo, čujte sa v svete stalo. Furt nové igly, a čo ti jebe, to sa tam vyleje, všetko, zakvás, to smrdí, ne? A čo tak to umieme, ne? A čo ti jebe, to nemyslí vážne. A to odtedy chytila moja mama takú maniu, že prečítala, že nejaký najbohatší človek, čo je tretí či štvrtý na Slovensku, je nejaký taký pidík, čo má 20 eurovačku, že umýva sačky. On nejaký Ikei vlastní, či čo. Že on také tie sačky, že on ich umýva. Tak keď je poškodené, nevie, že sa nové dajú kúpiť, tak ja to neviem pochopiť, akože to vážne neviem pochopiť. Aby som ja umýval sačky od horčice, napríklad do školy. Vyťahnem tam rožok a tam horčica všetko, aby som to ja umýval, tak to sa ani nedá. A to moja mama, ne, že mi dá z rolky nový sačok, hej? Oni kúpia nejaké sladké šišky, lekvárové tieto, hej? To vysype doma na tanier a do toho mi dá rohlík. A ja im rohlík, že do piče, on je nejaký sladký, ne? No, jahodový džem, výborne. A odkiaľ? Typuj teraz, odkiaľ tam je práškový cukor, vieš? Typuj, no prosím. Aj to s tým mliekom povedz. Jakým mliekom? Mliekom, čo lacnejšie. Lacnejšie mlieko. Jaké mlieko? No, čo chodili tankovať do toho, na mesto. Ježišmária, to už vôbec ja neviem pochopiť. V Ilánke pri dnom je taký automat proste. Automat, tam je asi vnútri kráva, hej. Hodíš tam a načapuje ti mlieko. No to mlieko vydrží len 2-3 dní, hej, a potom sa zelená. No a oni chodia kúpať, že to je práve mlieko z právej krávy, hej, z býka. Hej, super mlieko, hej, úžasné. A ja, že áno, dobré, mlieko je super úžasné, ale ja mlieko nechcem, máme 30 litrov mlieka. Zrazu mi dojde na mlieko, hej, chcem si dať gránko, niečo dojdem, otvorím a mlieko není. Hovorím, prečo není? No vieš, lebo to sa zazelenalo, hej, chytilo svoj pás, no a museli sme ho vyliať, no. My nemôžeme kúpiť normálne krávicové mlieko, aspoň jedno pre mňa, hej, nejaké plnotučné, aby som aspoň 9 gramov nabral, hej, a aby vydržalo aj mesiac, ne. Oni musia takéto tam chodiť tankovať z krávy, chudá kráva tam stojí celý deň. A tu sú naše. Toto video dúfam nebudú vidieť, lebo... Ale to je pravda, ty na tom smeješ, mňa to depta život. Kebyže spoznáš moju mamu, tak neviem, či by si ju videl. Víš, koľko na tom skočíte z okna a piče foter tam nainstaloval sviečky na komár. To sa proste ani nedá. Neviem, jak sa to dáva dole toto. Nevážne. Ráň kantera na srdce, koľko otvorím okno, že sa nadýcham čerstvého vzduchu, že sa tam zignem. Pozerám, ty sviečka vyjebaná. No to vôbec. A zás A to ja neviem pochopiť už vôbec. Sviečka? Ja sedím? Komár. Odkiaľ prišla? Potter donesol zvačku alebo čo? To ja neviem pochopiť. To ty vieš pochopiť. Máme celý dom zasviečkovaný a mne tam komáre lietajú. To sa asi kotia niekde na záchode alebo čo? To v tom mlieku. Ale vážne, to není vtipné. Ono to možno tak znie vtipné, ale si to skúsiť, tak by si plakala. Vážne. Jak utekáš na električku? Ja pohode, ale moja mama supitá. Ale to by si môže vidieť, nekam ponáhľame, ona... A ja idem vedľa normálne, pozerám, že čo sa deje, ne? Čo sa má... Ponáhľaš sa za nami, električka, ponáhľaš sa, a takto cupita na mieste, ona len viac kýve rukami a viac sa zadýcha, hej. A ja idem vedľa normálne, maximálne zrýchlený krok, hej. A ja utekajme! Čo ti jebe, čo ti jebe? Chudák je ovo! A do lesa, lebo veľa vody sa nemôže splachovať. Komédia na život, vážne. Hopsára, už je koniec. Hopsára, už je koniec. Cingilim, cingi, cingilim, cingi, zvoní zvonec. Cingilim, Ja ideš špiť, ty cingilim, špina zatratená. zvoní zvonec. Poďme už spať, ideme? Raz, dva, tri.